my budeme garantovať tým občanom, že naozaj tie sociálne veci, ktoré boli schválené, či to aj tie vlaky zadarmo, alebo či sú tie obedy zadarmo, alebo čokoľvek, čo bolo teraz schválené, bolo toho strašne veľa. Takže to udržíme. Ale ešte raz utiahne to naša ekonomika? Utiahne to, samozrejme, ja som tiež za to, aby sme tie zdroje nahradili rastom. Nie škrtaním, nie povedaní, že teraz dôchodci vy nedostanete valorizáciu, dôchodci vy nebudete mať 13. dôchodok, matky s deťmi, tak zožente si peniažky na obedy, kde chcete. Nie. Urobíme všetko preto, aby tá ekonomika rastla. Ja som za to, aby sme urobili späť návrat k rovnej dani. Musím povedať, že ako podnikateľ som to zachytil, keď sa to zavádzalo a naozaj to bol obrovský nárast. Myslím, že štát sa veľmi posunul hore. Toto je cesta. Nie, že, jak hovorí pán Odor, že proste budeme musieť zvyšovať dane. Aj my sme proti zvyšovaní daní, čiže tu sa veľmi rád pridám k tejto strane a budeme blokovať všetky zvyšovania daní. Musíme to vyvažovať. Aj tie grafy, ale aj tých ľudí, lebo ľudia nie sú len čísla, tabulky a grafy, ale sú to osudy, sú to rodiny, sú to príbehy. Hlavne Smer-rodina sa bude cieliť na tie rodiny. Ale rozhodne podporujeme každé rozumné ekonomické kroky, ktoré budú môcť naplniť tú štátnu kasu. A toto bude robiť Smer-rodina aj naďalej.